Ako ste už mohli počuť, vítam vás tuto pekne krásne v Košiciach, teda ja sa tu vítam, vy ste tu doma, nie? Ako ste už mohli počuť, moje meno je Gabo Živčák a v živote som nemusel dokázať žiadne veľké veci, lebo keď sa na mňa pozriete, tak vidíte, že už sám som veľká vec. Za svoje momentálne, že najväčšie úspechy, ktoré sa mi v živote podarilo dosiahnuť, ako ste počuli, vyštudoval som strednú priemyselnú školu z Spiskej Novej Vsi v odbore geodézia, kartografia a kataster. Ale ako si môžete všimnúť, živím sa prevažne humorom, takže na vizitkách mám napísané Gabo Živčák, zabaví aj zamera. Podarilo sa mi vyštudovať aj vysokú školu, tým sa už moc nechválim, to má na Slovensku už každý debil. Ja mám dve. No ale tú hlavnú, ktorú som ukončil, tak toho sa moc ani človek nechváli, lebo je to divadelná fakulta Vysokej školy muzických umení. Tak to moc nehovoríte kamarátom, u nás po fakulte zvykol behať taký vtip, že aký je rozdiel medzi pizzou a divadelným umelcom. Pizza dokáže nasytiť štvorčlenú rodinu. Ale zas nebudem prudiť, niečo mi do života vysoká škola dala. Hej, ja teraz vždycky predtým, ako idem posúložiť babu, tak jej hovorím, moja, ak sa dneska chystáš zahrať orgazmus, tak sa snaž, ja som vyštudovaný divadelný kritik. Nebudeme si klamať, nenastáva táto situácia často v mojom živote. Mám to ťažké so ženami. Keď sa na mňa pozriete, nemusím vám vysvetľovať prečo. Akože, ja neviem, ako, ja som si už zvykol, hej. Čak, ja keď, niekedy je smutno, však ja sa mám vším pohrať, mne to nevadí. Ale je to peklo, tento samelý život. Ja už aj chleba pre istotu krajam pozdĺžne a nepriečne, lebo však skorej zjem. Neviem, čo robím zle, však sa snažím, hej. Idem aj s módou, však bradu nosím, to je teraz in, hej. Je pravda, že aj brucho nosím. To už nie je moc in, to bolo v mode v baroku. Tak si hovorím, Gabo, chceš ženu, musíš dať čo urobiť s tým. Tak som si dal normálne záväzok do nového roku, budem chodiť do fitka od 1. januára. Normálne som si to zaplatil na celý rok, aby som sa nemal na čo vyhovárať. Či to zaplatené už musím, osobného trénera mám, neviem čo s peniazmi, všetko v poriadku. Prišiel som do toho fitka prvýkrát a už som videl, že tam nepatrím. Pozrela na mňa recepčná spoza toho pultu takým tým pohľadom, že moje. A ty čo si zablúdil? McDonald's je o poschodie vyššie. Ďakujem. Tak som sa tak rozhliadol po tom fitku a tam hneď bolo vidno, že ktorí tam chodia pravidelne a ktorí tam majú ako novoročný záväzok, ako ja. Lebo tí druhí mali komplet nové veci na sebe. A ja som mal, že keď nemám športové veci v skrini, načo? Tak som vyliezol z tej šatne v mojom novom swagu. Tréner, keď ma videl, skoro zomrel od smiechu. Krista, to odkiaľ máš to tričko bez rukávov? Máš pod ním aj podprsenku? Hovorím, jasné, športovú. Tak pôjdeme cvičiť. Postavil ma na bežiaci pás, že poď tu, si dáš 15 minút. Ja som po 3 minútach zomieral. Celý život som si myslel, že čas beží najpomalšie na mikrovlnnej rúre. OK. Tak som dal 15 minút na bežiacom páse, 15 minút na orbitreku, 20 minút na bicykli, 30 minút v sanitke, 2 dní v nemocnici. Zaujímavé miesto to fitko. Ale čo sa mi tam páči, to je taká vec, že tam, keď začne makať, púčim činky, všetko, hej,
tak tam to hneď vidno, že robím, hej, že hneď sa potím. To ja mám rád, lebo ja som predtým chodil plávať a tam to nie je až tak vidno, hej. Tam človek maká aj hodinu, hej, a teraz, no nič, tam ten pot sa zmieša s vodou a s močom ostatných. Zistil som, že dá sa aj v bazéne, hej. Len to musíte tak makať, až sa urobí také masné oko z vás na bazéne. Jak na polievke. Vás budem potrebovať. Prestal som teraz chodiť do jedného bazénu, kde som chodieval plávať, lebo tam je hrozne zimná voda. A ja keď tam dobre zamakám, tak sa robí koška na bazéne. A tam je len 25-ka bazén, to ja keď pridám, aj huspeninu spravím. Hovorím si, ale toto nie je cieľ, ani riešenie, lebo ja chcem babu hneď. A kým schudnem, to potrvá, vie. Som povedal, Gabo, inak, musíš tým ženám ukázať, že máš love. Tak som si kúpil iPhone. Normálne som si ho objednal cez internet. Idem si ho vyzdvihnúť do Outparku v Bratislave, do predajne O2. Prídem tam, tam miliarda ľudí. Som vošiel, hneď som pochopil, že môj operátor má kyslík akurát tak v názve. Naprdené tam už mali statočne. Tak som vyčkal radu, teraz som konečne došiel na môj ťah. Taká krásna baba si ma zobrala, celý čas usmievala, že môj O2 guru. Ja je guru. Som si s ňou vedel predstaviť pár joginských polvoch. Ale taká milá bola, usmievavá, všetko vypísala mi, ten iPhone mi nastavila. Hovorím, kokos, to čo je? Pekná baba sa na mňa usmieva. Sa dneska dobre učesala, alebo čo? Ale neúplne úžasná. A potom som pochopil, že ja som už pri objednávke do tej zmluvy musel vypísať výšku môjho mesačného príjmu. A kupujem si iPhone. A v tom momente mi prebleslo hlavou, ty vyjebána zlatokúbka. Hovorím si, ale fasa, funguje to, že? Dobre, lebo aj minule som čítal taký článok, moja kamarátka poslala na Facebook. No takto, najprv úvod, hejže, viete, kto je to i-kokot? To je taký človek, čo si kúpi každú i-pičovinu, ktorú Apple vyrobí, hej. No moja kamarátka poslala taký článok na Facebook, že štúdie ukázali, že muži, ktorí majú iPhone, majú častejšie sex. A dala k tomu status, že v poslednej dobe spávam už iba s chlapmi, ktorí majú iPhone. Tak som jej potom napísal, že už viem, kto je to ipiča. Tak si ma vymazala z Facebooku. No ale hovorím si, OK, mám iPhone, budem mať častejšie sex. Už ho mám 3 týždne. Nič. Asi je pokazený, alebo čo? Počkám ešte týždeň, idem reklamovať. Lebo takto, no neviem ako ďalej, lebo v mojom živote je to vážne peklo. Odkedy robím stand-up, je to lepšie. To už človek vidí na to javisko, porozpráva pár vtipov a potom vystúpení, keď je tá možnosť, už sa nejaká tá baba ku mne prikmotrí, hej? Ale väčšinou Krista to má 19, hej. Štenia mladé, nič to nevie, fakt, že nič. A ja už mám 28, Krista. Ja už chcem také, že prídem domov večer a tam je upratané, vyprané, na stole risotto, hej. A čo tá 19-ka, však to nevie nič, ani súložiť. A teraz zase povedzme si, chlapi 19-ka, ktorá vie súložiť, to asi nie je naša cieľová skupina. Minule mi kamarát hovorí, počuj, to nevadí, že 19-ka nevie súložiť, to si vychováš. Na všetky tie lakocinky, čo máš rád. Skúšal som. Není dobré. Lebo chlapi, čo skúšali, vedia, že čo sa stane presne v tom momente, keď sa tá baba konečne všetko naučí a všetko už vie. Ja sa pri sám Bohu cítim, jak Poprad v extralige. Naučím to, vychovám to, vyškolím, potom mi to slovanisti ujebú. Je to taký hokej s tými ženami. Ja už v rámci športov na miesto za frajerkou, teda za frajerkou, za ženami, behám radšej na curling, lebo to je podľa mňa rovnaké, hej. Plocha je tam ľadová úplne rovnaká ako všetky ženy v mojom živote. A na rozdiel od rande tam si aspoň poriadne zakefujem.
A taký, že úplne najčastejší scenár, čo sa mi stáva v živote, že keď už aj nájdem babu, ktorá je akože úplne, že fajn, pekná, milá, dobre, rozumieme si, tak trvá presne 2 týždne, kým si zo mňa urobí najlepšieho kamaráta. Ja mám najlepších kamaráček, že by som porozdával, ale vyfajčiť ma nemá kto. Ja už tej keci poznám na spameť. To je furt. Ježiš, ty si taký milý, zlatý. Ty máš taký šarm a humor a charizmu. Skúsok s teba by mali naklonovať do kamery. Ale chod do piči. Furt tieto keci, hej, dobre, šarm, charizma, ale keď príde na jebačku, tak skončíme pri tom, že som tlstý, ide a vychrápe sa s prvým alfa samcom, ktorého nájde, hej. Je veľmi zaujímavé, ako rýchlo sa šarm a charizma dokážu utopiť v masti. Čoho sa fakt, že bojím v mojom veku, že sa stane taká vec, že keď chcem žiť s nejakou ženou, ktorá ma bude celý život ľúbiť a starať sa o mňa, tak zostanem žiť s mojou matkou. A teraz neviem, či tu nejakí takí sú, čo ešte bývajú s matkou, možno hej, ale viete, ako je to bývať s matkou. Je konkrétne tá moja, mi hovorí, že ma má hrozne rada, pretože ja som sa narodil ako 3. dieťa z 2, a to doslova. 10 rokov po mojej sestre. A keďže to bolo v roku 1987, mama mi hovorí, že som taká ich malá černobylská nehoda. No skrátka, v tom čase nedošlo k úniku iba v reaktore, hej? Mama je človek, ktorý vás dokáže vytočiť 3 jednoduchými maličkými otázkami. A začína to už v detstve, poznáte to, hej? Prídete domov, hodíte školskú tašku do rohu a mama už ide. Z prvej, rovno s pozdravom, he? Čau, čo bolo v škole? A vy chcete dostať obed. Tak volíte diplomatickú odpoveď. Nič. Jak nič? Čo vás neskúšajú? Kontra, jak nie? Včera som 3 päťky doniesol. Mama je človek, ktorý vám na všetko dá veľmi reálne a pádne argumenty. Mama, môžem ísť na chatu? Nie. Mama, ale keď všetci moji kamaráti idú. A keď všetci tvoji kamaráti skočia z mosta, ty skočíš. Krista, mama! Jasné, že skočím, lebo ja mám normálnych kamarátov. A keď nejaký z nich skáče z mosta, tak má na to asi kurva dobrý dôvod. Ja neviem, možno ten most horí, alebo čo. Neriešim, skáčem. Všetok pokrok na tejto planéte sa odohral vďaka mamám. Keby tu boli iba otcovia, my dodnes všetci žijeme v jaskyni. Lebo chlapom by iba tak stačilo sedieť okolo ohňa a pozerať do plameňov. To bolo ešte predtým, ako vy našli televízor. Ináč televízor, to sa tiež hovorí, že to je chlapská záležitosť. Blbosť. Uvedomte si, že televízor je niečo v centre domu, čo vyžaruje teplo a svetlo. Čo ma vám inštinktívne pripomína ten oheň, takže majú potrebu ho udržiavať. Presne preto ide Krista a ten televízor od rána do večera. Aj keď v ňom nič nedávajú a nikto ho nepozerá. Ale keď už si pred neho sadnete, strážkyňa potrebuje mať prehľad. Poznáte to. Sedíte pred televízorom a uprostred tej najnapinavejšej scény filmu príde mama. Čo to dávajú? A vy nechcete vyvolávať rodinný konflikt. Tak volíte diplomatickú odpoveď. Film. A aký? Jumanji. A to je o čom? O takej hre,
A ten tam prečo teraz uteká? Krista mama! A po 15 minútach z prostých otázok a dodrbanom filme vám povie, jaj, to som už videla. Presne vďaka týmto strašskovským schopnostiam majú mami nejaké špeciálne skilly. Ako napríklad rentgenové videnie. Poznáte to, prídete pred televízor, v ktorom nič nejde, teda nejaká krepa Linda, alebo burlivý burčak, alebo čo. Nikto ho nepozerá, tak prepnete kanál a v tom momente sa z kuchyne ozve. Neprepínaj mi to, ja to pozerám! Mama je človek, ktorý nepochopil napríklad to, že mobilný telefón sa preto volá mobilný telefón, lebo je Boha mobilný! Poznáte to? Krista, mama, kde máš mobil? 2 hodiny sa ti snažím dovolať. Mobil? Doma. Alebo druhá situácia. Pribehnete za mamou s jej zvoniacím mobilným telefónom. Mama, zvoní ti mobil. A kto volá? Babka. A čo chce? Potom sú nejaké veci, ktoré mama vôbec nechápe. Ako napríklad zákony fyziky. Lebo to mama si myslí, že to inžinieri rovno dom tak navrhli, že keď ona na vás rozpráva, tak vy ju počujete. A to je jedno, že je 3 izby vedľa. Ale ja už mám také pravidlo, keď ju nevidím, tak neodpovedám. Mama je človek, ktorý presne vie, kde má čo odložené. Gabo, donesieš mi okuliare? Hovorím, jasné, kde ich máš? Tam. Kde tam? Však tam. Kokos mi to pripomína, ten vtip, ako nastúpi nadrbaný chlapík do taxíka, hovorí taxikárovi, že domov. Taxikár na neho pozera, že prosím vás, a mohli by ste to trošku bližšie špecifikovať? Obývačka. A to ešte akože, kým sme bývali v trojizbovom byte, tak to bolo v pohode hľadať to mamine tam. Ale viete, čo je to hľadať to mamine tam, odkedy bývame v dvojposchodovom baraku? To mi mama povedala ináč, aby som povedal, že bývame v dvojposchodovom dome. Lebo že vraj by sa na to dala nabaliť nejaká nevesta. Ja už mám 28 a mama už chce. Aj minule sa ma pýta, že Gabo, a ty plánuješ svadbu? Hovorím, hej. A jak si to predstavuješ? Hovorím, to je jednoducho, čo? Však normálne na lúke, guláš navaríme, prasa zabijeme, na rožd napichneme, buchty napečieme, cigán na husliach zahrá. Mama, že pekné. Len aby nepršalo. A na to môj otec hovorí, táto najlepšie v januáru. Ďakujem veľmi pekne.